BD7 Ačko. Nože, raz a znova zdravím, som Spider a vítam vás pri ďalšom videu z Reward of Tanks. Toto som už tiež pomerne dlho nehovoril. Má to spojitosť s tým, prečo vidíme tank v nádhernej, úplne maximálne, že low grafike. Má to niečo dočinenia s tým, že na vrchu tejto obrazovky teoreticky by ste mali vidieť nápis Bandicam, alebo niečo také. Som totiž na ňukovom prenosnom počítači, na ktorom väčšinou trávi svoj čas tým, že hrá CS-ko a podobné hlúposti, čo mu to s nejakým zázrakom utiahne. Ale bohužiaľ vodko na plnú grafiku to rozhodne neutiahne a rozhodne nie pri nahrávaní. Takže, mám tu BT-7 Ačko, čiže delostreleckú BT-7, ktorá je vlastne ľahkým tankom, ale fuck logic. A mám tu stroj, ktorý chcem ukázať, ktorý som mal ukázať pár dní dozadu, ale nemohol som. Povedal som si, že by bolo vhodné povedať niečo k tomuto stroju, pretože bola možnosť získať zadarmo tento prémiový tier 3 tank. A bolo to do dneška, do pondelka táto možnosť, respektíve do pondelka rána. A ja som sa k tomu dostal až pondelok po obede, čo je krásne, dokonca nemám ani vlastné video, vlastný replay s týmto tu, pretože som s tým ani nehral. Nakoľko Nuke ma konečne pustil k tomu počítaču, tak pracujem s tým, čo mám, a to je Nukeov replay. Takže dámy a páni, pohodlne sa usadte a pozerajte, ako sa má, lomeno nemá hrať s BT-7 Ačkom. Je to Nukeov replay, takže si samozrejme neodpustím nejaké hnusné poznámky, bo zatiaľ čo pri replayoch hodivákov, si musím dávať pozor, čo hovorím, aby som náhodou niekoho neurazil. Ale pri Nukeových replayoch nemusím. Nie, každopádne nebolo to zahrané zle, bolo tam v podstate všetko, čo treba vidieť ohľadom tohto stroja. Podstata tohto videa bude spočívať vlastne v tom, že o čo ste prišli, pokiaľ ste tento stroj predali, a ak nie, tak dôvod, prečo by ste ten stroj predávať nemali. Pretože ten stroj naozaj nie je zlý. Podstata tohto vozidla je vlastne v tom, že to BT-7, čiže rýchle, nie príliš obratné, tier 3 vozidlo, bez pancieru, ktoré však nemá klasické delo, nejakú 37, alebo čím to bývajú vyzbrojené tieto tu malé šrotiny. Ale má to 7,6, ak sa nemýlim, však sledujte, bum. Tak, 76 damage, 7,6 cm, alebo teda 76 mm dielo. To dáva damage nejakých 150-160 hečkom a apečkom o niečo menej, asi 100 večku. No, 110. Čiže je to dielo, ktoré vidíme na T-18. Dielo, ktoré vidíme na M2 Medium tanku. Čiže proste hufnica. Typická hufnica, avšak tentokrát v ruskom, sovietskom podaní. Na veľmi rýchlom stroji. Ako hovorte, čo chcete, tak tento ľahký tank vie predstavovať naozaj veľkú haldu zábavy. Nie je to gulometný tank, nie je to pancerovaný tank, je to niečo úplne iné. Je to veľmi rýchly tank, ktorý dokáže zlikvidovať nepriateľské vozidlo dvoma ranami. A nabíja pomerne rýchlo. Takže v tomto spočíva celá veda okolo tohto vozidla. Nemusím s tým strojom sám hrať, aby som vedel povedať, že je to obyčajné BT-čko, ktoré má, ako hovorím, hufnicu. Takže, ako s ním hrať? Iba veľmi z hlavy viem povedať základnú informáciu, a totiž, nenabíjajte tam AP-čka, ktoré práve Nuke veľmi hlúpo nabil. Stopnem to. Video nesmie byť veci ako 15 minút, pretože mi to bandikam zaundí, ale to je jedno. AP-čko má penetráciu 37, H-čko má penetráciu 38. Je nutné k tomu niečo hovoriť, nenabíjajte APčka. Viete, že H35 nevie penetrovať APčkom, po nejakých troch pokusov mu to vyjde, ale je to úplná zbytočnosť. Hečkom by mu dával damage. APčkom ho dáva bez damage. Viete, teraz dal konečne damage, ale už keby ho penetroval tunak hečkom, už je mŕtvý. Toto bolo hečko. Určite na pancerované tanky nenabíjajte APčka. Na čo sú dobré APčka celkovo? Iba na prestrovanie múrikov, pokiaľ sa nepreťaskováva za múrikom, alebo na pálenie do pásov. To je všetko. A to sú veľmi špecifické situácie na to, aby ste vôbec rozmýšľali nad nabíjaním APčok, čiže nie. Hečka je primárna munícia a je tu takmer úplne zbytočné používať APčka skoro kedykoľvek. S výnimkou tých dvoch, ktoré som spomenul, ale to sa nestáva často. Bum. Takže, princíp hrania. Počkajte si za nejakým murikom, namierte si, nechajte nepriateľa vybehnúť a zničte ho. A zacúvajte. Ste rýchli, máte silné dielo. Neopatí sa vybiehať na nepriateľa a zastaviť, začať mieriť, lebo aiming time je pomerne dlhý. Toče. Nie je na tom nič náročné. Opäť, tunak si budem musieť počkať. A neurobil to. Prečo to neurobil? Nechápem. Keby som ja šoferoval tohto tu BT-čko, tak verím tomu, že by som stihol vystreliť. No, verím tomu. Za predpokladu, že keď mierim tam, kam vybieham. Našťastie, tier 3 bitka
Rátajme s tým, že tie priateľe nie sú najlepší, ale Nuke, krucinál, môže si tu počkať, keď na teba vybehne a zničiť ho normálne. Koniec koncov, teraz uvidíme, jak mu to vyjde proti tunak nepriateľovi poslednému, že by sme išli na Top Gunna. Nuke to robil dobre, že despotol sa a ide hneď okolo. Avšak, problém nastane v tom momente, že nevyužil situáciu tak, ako mal. Tunak mal zastaviť, respektíve tunak pri tomto vraku počkať. A teraz, pojďte, sa mal namieriť, počkať si, a na čo cúva, prečo cúva? Necúvaj, však zastav, namier, počkaj, keď na teba týpek otočí dielo a vystrel. Ale on zbytočne cúva, teraz vystrelí, najbol letel do vraku, typujem. Ako teraz s týmto zajazdy, hoď na 5 metrov, to je jedno, sa vážne neoplatí. No, rátajme s tým, že nie. Využíva vrak, to je pekné. Vystrel, máš čas. Prečo si si nenamieril? Chápete, musíte domierovať. Keby ho trafil za tých 76 životov, mu určite dá. A teraz mieri. Ale ste ho vystreliť, avšak bohužiaľ ostal mu 9 životov. Nuke sa sťažoval, že vraj ho RNG potrojilo, blá blá blá. Trafil mu do turretu, takže tá penetrácia nebola istá. Ja len upozorňujem, že mal si dve možnosti Nuke, posral si to, sorry. Ale to som už hovoril, tuším, takže... Každopádne pozor na takúto vec, keď máte hufnicu, vždy treba domierovať. To je také malé nepísané pravidlo, ktoré asi každý chápe. Teraz je vlastne celý osud tejto bitky v podstate leží na ramenách Panzer-2D-čka, ktoré je zaseknutý tunak. Len nejak mimochodom, aby ste získali tento tank, museli ste v danom termíne odohrať jednu bitku. Ja som prehral jednu bitku s Panzer-2D-čkom. S úplne debilnou myšou, som na úplne zlých nastaveniach, s úplne zlým pingom a zlým FPS-kom. Skúšal trafiť s týmto gulometom nepriateľskú Panzer-7-ku ART. S tým, že tam bolo asi 20 proti mne. Netrafil som ani jeden náboj, on ma vystrel, zabil ma skoro na ranu. No, v podstate na dve rany. Takže, srandy kopec, každopádne BT-7-ku mám. A keď bude možnosť, tak sa na ňu možno pozriem. No dobre, tá Panzer-2D-čko, čo spravíš? Stačí, aby si namýrla vystrelil. Úplne, nič viac netreba. Tak čo? Bum, že by? Chápete, ono dingne do boku. Panzer-2D-čko, naozaj to je najlepšie vozidlo v tejto hre. Fakt, najlepšie vozidlo. A Ardina ho netrafila. Bum, dobre. Tak žiadna drama sa nekonala nakoniec. Hrdina dňa. Čo to dať, proste zaseknuté Panzer-2D-čko vyhralo bitku. Toč vše. Som Spider. Tabuľku si môžete pozrieť a... Ja sa s vami na teraz zlúčim. Bol také provizorné video, bohužiaľ na nič lepšie sa pri terajších technických podmienkách nezmôžem. No a my sa vidíme snáď pri niečom ďalšom. Skúšal som stiahnuť War Thunder, nepodarilo sa mi to tunak, slabý internet. Tak uvidíme, čo to dá do budúcnosti. Zatiaľ sa majte a zdar.